na to. Testujeme prvú motorku. Je to Bonneville T100. 900-kový motor. Potom poje na radu táto nádhera. Myslím motorku. Že vyrazili sme na jazdu, na test. Je to bol prvý demo day, takže som si myslel, že to trošku ináč funguje, ale mohlo mi dojsť, že to bude takto. Že vlastne chlapík vás vedie. OK, na to brzo si budem musieť trošku zvyknúť. To trošku iný štýl. Motorka zavera hneď od spodu. Taký pekný priebeh. Keď som riadne vystretý, nie je to ako na mojom Gavoráčiku, trošku zlomený do spodu. To siadlo je extrémne pohodlné. Ale na tú brzu si budem musieť zvyknúť, lebo tá trošku neskôr zabera. Niekto kudlí riadne. Akože ja mám pomaly celú cestu, mám trojku a nepotrebujem ani radiť. Trošku bližšie k chalanom. Pomaly dvojko nemusíš dávať, ty kokos. To radenie je riadne príjemné. Dal som si dneska dva mikrofóny, jeden mám v prílbe, druhý mám na chrbte. Dúfam, že bude krásne počuť ten zvuk, lebo ten je brutálny. Prejav je fakt krásny. Predsa len je to klasika. Tie budíky, wow, nádhera. Ale sa aj krásne chce do tých zákrut, to je fakt je veľmi príjemná tá motorka. Veľmi pekne ovládateľná ináč. Akože nie, že by som tu mohol nejako vytínať tomu, ale ani sa ti nechce, fakt je to taký cruiserík, pohodička. A tie brzdy sú na ten jeden kotúč, to je extrém, no aký to je rozdiel.
Fakt je to extrémne príjemné. Aj to podradzovanie, nie je tu na kickshifter samozrejme. Na takéto motorke toto nepotrebuješ. Ale krásne sa nepodraďuje, aj radí hore. Spojka je úplne geniálna. Nemáme tu žiadne režimy, nič, proste čistá holá motorka. 900-kový motor. A pohodinda. Pohodinda som nemusel hovoriť. Na dvojku vyskúšame ten záťah teraz. Je to trošku slabšie samozrejme. Tu na títo chalani to majú trošku väčšie stroje. Ale však dobehneme ich vždy. Ale je to extrémne pohodlné. Fakt je brutálne pohodlná. Naozaj, na tomto si viem predstaviť fakt, že ďaleko. Nemáš tam ten výkon, ale však nepotrebuješ to. Tu naozaj ide o zážitok. No ale tá brzda je slabá. Tá brzda je slabá. Však jasne, máš tam úplne iný výkon, ale... Je taká... Ako zvykneš si na to? No, si musí asi trošku dopomáhať zadnou. Ani to brzdenie motora nie je také, som mám dvojvalec, tak tam je to také, že hneď ti to začne spomalovať. Ale baví ma, riadne ma baví. A ten motor má ten výkon, skôr točí moment. Ako začiatočnícky dobre, super, lebo fakt koľkokrát zabudneš, ako tam máš rýchlosť, alebo zabudneš podradiť do zákruty, alebo proste musíš riešiť niečo v zákrute. Tak sa nemusíš báť, čo tam máš zaradené, lebo tá dvojka to potiahne krásne, aj trojka by to potiahla. Bo sila tam je. Myslím, že ak uvažujete nad týmto ako nad prvou mašinou, neurobíte zle. Vôbec. Hovoria, že naháč je najlepšia prvá voľba na začiatok, ale ak máš rád klasiky, s týmto sa nepopáliš podľa mňa. Tá nádrž je... To je štýl, dáš si karavanú košelu a vyzerá ako frajer. Tu by si mohol ísť čomkoľvek. Už máme záťah trošku, máme od dvojky. Podradzuje krásne na to, že ja to koľkokrát neviem trafiť na mojom, čo mám 4000 km na báve. Koľkokrát neviem trafiť ten medziplyn pri podraďovaní a tu nás sa mi ešte ani raz nestalo, že by som ho netrafil. A toho má... Tu sme spravili koľko? 10 km? Teraz som vidíš, trošku zle zaradil, ale... Dobre, fakt dobre. Neviem síce ako má techniku, čo sa týka náklonové ABS-ka, to pochybujem, že tu je. ABS-ko samozrejme je, však to musí. Minimálne predné. Ale toto není ostrý stroj. Toto není na to, aby si išiel bomby do zákrut.
si to tu musíš využiť. A akože to si to užívam. Skúšanie sme dosť pomalili. Kokos, dobre. Akože tu pomôžeš pomaly zastaviť a tá dvojka ťa vyťahne odtiaľ. Budeme z tohto dňa Triumph Moto Test Day v Banskej Bystrici, Motoshop Žubor, kde som vlastne aj ja kupoval svoju mašinku. Budeme to z toho 3 videá. Toto prvé je vlastne Triumph Bonneville T100. Druhé videjko bude moja Nemesis Triumph Bonneville Bobber 1200. A na konci si vyskúšame Scramblera 400 novú, tohtoročnú. A na ňu som veľmi zvedavý, lebo tú motorku som si reálne chcel minulý rok kúpiť ako prvú. Je to síce len 400, ale je to Scrambler, mne sa to extrémne páči. Je to fakt využiteľná motorka. Len pár ľudí ma odhováralo o to, že tá 400 je proste slabá. Že ma to za chvíľku omrzí. Ale som na to extrémne zvedavý, že či je fakt taká slabá, alebo uvidíme. Sa na tých Scrambleroch páči to, že na to môžeš vybehnúť trošku na tú šotolinku a tak. A ten štýl je brutálny. Uvidíme. Trafíme tam neutral? Trafil to hneď? Ty kokos. Hezky. Je dobre, ten neutral tam padá na šupu. OK. Chcel som dať len smerovku, kokot som zatrúbil. Som trošku vedľa seba, no? No vyskúšame, či to je pohodlné na tej diaľnici. To bude trošku duť. Takže sme naspäť. Ak to mám tak zhodnotiť, Triumph Bonneville T100 ako prvá motorka, pokiaľ chceš klasiku a nechceš sa nejako blázniť a nie si ani vyjazdený, podľa mňa určite môže byť. Určite áno. Môže byť, nie? Skúšame to prvý. O bože. V tomto videu budeme asi hodne pípať. Ja normálne zimom riavky, ty kokos na celom tele, to je extrém. Akože páni. Toto je motorka, ktorú